Dobrý deň, Serus, ahojte, tento večer vás vítam znovu pri hre Slenderman 8 Pages a už by som bol rád, keby to prejdem. Ma tá hra fakt štve. No, tu je budľavý strom. Na nej by mala byť teoreticky jedna. Ktorá tu aj je. Ak toto neprejdem, stiahnem si iného Slendermana. Tá strašidelná hudba ma vždy dojímala. Nikdy neviem, kde ísť. Ceste by sme mali prísť k autu a pri tomto aute by mala byť ďalšia. Krásne hviezdičky nám svietia. Nikdy neviem, čo je deje. Ešte je tu možnosť, že nás tu naháňa jeden plišivec. Nemám rád plišivcov. Á, mám druhú. Ty môžeš utiecť. Dobre, veď ja som nepovedal, že chcem utiecť. Nie, neste za rohom, neste za rohom, neste za rohom. Dobre, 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 dobre. Teraz týmto smerom by sme mali dobehnutie. Nechcem sa moc otáčať, lebo predpokladám, že za nami bude. Ale tak chcem si tady to. Lebo nemal by sa pred nás teleportnúť, to by sa že vraj nemalo dať. Tak jem teoreticky dať tieto krásne stromy, zariasené, ty prďa. No a dúfam, že sa ešte nestratil, lebo to by ma fakt naštval. Potrebujem nejaký oporný bod. Stromy. To je krásny oporný bod. Čo s tým spravím? Idem to aj to vyskúšať. A tiež len stromy. Je to veľa oporných bodov. Tých stránok tu je ešte viac ako 8. A ja sa v tomto blbom lese neviem orientovať. Už je to dlhá medera. Mohlo by tu niečo byť? Čo to je? Strom! Wow. Čo je toto? Ježi, nie. To je to auto? OK, tak ideme naspäť. Toto isté auto. Výborné. Sa nikam nedostal. Aha, teraz potrebujem ísť tam. Slendio. Je tu? To čo bolo? Čo je plot? Znamená, že som zlé. To je sranda. Torici. Zas tu je plot. Budem bežať proste do rovna. Na niečo musím naraziť. Napríklad na strom. Tých stromov nejako strašne veľa. Niečo sa blížime. Mám pocit, že to je... Áno, predstavte si, je to strom. Dobre, takže máme dve. A už by som chcel viac ako dve. Jak dám aspoň tri, tak tú hru vymažem, fakt, ja ju vymažem. Toto nie je taká hra, taká bieda, to je fakt len o tom, aby vás to vystrašilo a také... To ma nebaví. Mala by vodáreň. Lampom postupne menej svieti. Niekde za mňou obieha jeden plešivec. Jeden hitman. Zazveraj, kam sa dostanem. Čo je tu je tma? Smysel tejto hry je vylákať hráča. A to ja nemám rád. Ej, zrni mi to, zrni mi to, zrni mi to. Slendio je na blízku. O, tam je Slendio. No, mám rád, keď je takáto oranžová obloha. Dá sa v diaľke niečo rozpoznať.
Сэнди там увидели с тебя. Че, нигде за мной. Окей. Купельня, выборы. Настрана из папери в купельни. А дуфать, что там не будет Сэнди. Сэндио, Сэндио, ак си ту одить. Сэндио, ак си ту одить, мам злу наладу. Сэндио. Сэндио, правим ти, як си ту, хоть преч. Тато мимоземска. Нени ту, але нени папирик, ту нени. То, пречиц. Сэндио, не будь ту. Сэндио, хоть преч. Но ну, нормально такая шкара, как бы то в ружевой фарбе было бы то краще. Не, не то следил. Следил тут не будь, не будь тут, не будь тут. Добре. Добре, следил. Сейчас их опровергнем. Добре. Думаем, что не за нами. Ани пред нами. Думаем, что тут не ни. Думаем, что заблудил. Следил, заблудил си. Следил, шел си вон. Боже, си шел. Боже, тут не си. Где тебе ретардованный папир? Бежим, идем шпринтовать. Следи, как ты на старежма. Следи, как ты мне дашь папир. Когда я сам пришел? Не смей заставить, то вим. Че сам ту не был? Повести, че сам ту не был, я не хочу тебя спать. Следи, если ту? Папирик тут, чо? Не, не. Ясно, ну уж ты будешь. Следи, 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 следи. Фу. Будь преч. Тихо за мной. Так, сейчас мы в шахове криты. Možno tam už není. Možno šiel už preč. On vidí moju baterku a on sa ma bojí. Sledio je za rohom. To prečo, jak sa teraz od teba dostane? Sledio, chod do ryti. Choď preč. Choď do prčíc. Ešte furt si tu? No, chvála Bohu. Lebo už ma fakt štveš ako. Teraz budeš tu, nie, no ako takto by si už ma dorazil. Choď do paže. Tu som ešte nebol. O, tma, výborné. To je nejaký lak, ty kokos. Dobre, tak vybehneme von a ideme do rovna. A dojdeme k čomu? Stromy. Skúsme sa obzrieť len to pre srandu. Je tam sledia? Je tam. A je tam, je tam, je tam. Krásna oranžová obloha. Tam napravo mi to zrnilo. Predpokladám, že niekde tam bol. Musíme nájsť tie cisterny. Lebo v tejto kúpeľni proste tu mi to nevydalo. Cisterny, cisterny, cisterny. Kúsok by mal byť les. Potom mali byť také, také cisterny, také oranžové. Cisterny ste tu? Cisterny. Čo je to tam? Aha, strom. Strom, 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 stromy. Dobre, ideme raz späť. Vidím cisterny. Á, vidím cisterny. Ty, už mi tá baterka inak slabo svietí. Och. No, ideme hľadať papierik. Papierik, je tu papierik, je tu papierik, není papierik. Dobre, toto už nemá šancu vyhrať. Samý mňa baterka. Tretí papírik, tretí papírik, tretí papírik. A teraz utíkaj. Utíkaj, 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 utíkaj. Dobre, mám tri papíriky. Hra sa ide uninštalovať. Yes. Je to tam. 3 z 8. Dobre. Teraz, Slendio, máš poslednú šancu. My máme teda ešte šancu. Nájdeš ešte nejaký papírik, kým ho sedí baterka. To sú aj pravidla na internete, že ako utíka pre Slendermanom. Ty, ja nechápam, tento program vymyslel. To musel fakt úplný psychoš. Chodiť po lese, ľahať. No, ešte čo bude úplne ideálne, keď nabehneme a tam bude, že plot. Úplne bude vrstné. No, zhrníme, zhrníme, tak ideme doľava. Sa vždy objavuje napravo od nás. No, zhrníme, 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 zhrníme. Plot, nie, plot nie, plot nie, plot nie, plot nie. Nechcem plot, nechcem plot, nechcem plot, nechcem plot, nechcem plot. Už máme tri, zle nevedeš preč, odinštelujem ťa. Odinštelujem ťa, teraz ti to vravím, ťa odinštelujem. Ja tu chodím v kruhoch, nervy. Čo tu je plot? Yes. Zas tu je plot. Nesmiem nájsť plot, ja musím nájsť niečo iné, idem takto doľava.
máme borovica. Máme čo, malý boss. Ty kokos, tu je iná tma. No nič, tam je pani, baterka nám končí. To je koniec tejto misie. Zle sa sme sa sa nedostali, ale to je strom. Aha, čo to je to? Strom. To sú mi veci. Baterka nám postupne zhasne a teda Slendio si po nás príde, no. Keby nájdeme štvrtý, tak tú ránu vypínam, ale ten nenájdeme absolútne, netuším, kde som. Lebo jedine orientačné body sú strom. Plot, yes. Ja som našiel na ploty, ja to nechápem. To iba ja dokážem. Zaujímavé, že jeho tam nie je vidieť, ako tie stromy, lebo sú ďaleko. Aj stále nebo nesvieti. Zrníme. Zrníme. Skúsme ísť doľava. Ešte raz zrníme, ideme doprava. Nevidím, Slendio, vypadni. Ale to je paradox, to keď zrníme, tak vidím viac. To je úplne super. Slendio, poza nami. No, zás vidím. Veľké prd. Koľko zbavil to ešte chodiť za nami? Jak som videl taký pekný obrázok, vám ukážem. Ako teda nájdem. Že je tako dôvodu. Yes. Yes, tunel. Štvrtý papírik, prosím. Mal by byť vnútri. Mal by byť vnútri. Ježi. Zasvieť, prosím. Zaleskni sa. Papírik, zaleskni sa. Zaleskni sa, prosím. Prosím, papírik, prosím. Zaleskni sa. Prosím. To prdele. Máme tunel. Ešte viete, obehnúť z vonkajšej strany. To je papierik, nie? Nie je papierik. Nie je papierik. Nie je papierik. Nie, musí to byť papierik. Normálne sú tu dané miesta, ale to tam je vždy. Teraz aby to nebol Slendio. Slendio si tu... Skúsme to prebehnúť. Ideme pozrieť ľavú stranu. Dúfam, že Slendio išiel za nami ako debil dookola. A tým pádom... Buď tu, prosím. Yes. Mamo. A teraz Slendio, koniec. Mám štvrtý papier a ideme hľadať piatý, fakt. No tak to už nenájdem, na to už nemám papierku. Jej, mám štyri papierky, čože? Ja som inak šťastný. To čo je toto? Ja je strom. Strom? Aké huby. Slendio je stále za nami. A čím viac o to ďalej štve, že žijeme. No čo už, Slendio? Našiel som 4 papieriky a som taký šťastný. Som aj nedúfal v to. Proste idem a teraz dúfam naše papieriky. To je čo toto? Je strom? Nie, to nie je strom. To je vec, kde bude papierik. To je vec, kde bude papierik. Nie, to je strom. Je to iba strom. Zás nevidím nič. Iba holú zem. No, je s nami koniec. Ale máme zaujímavú baterku. Na zem nesvietilo to predu, hej. To bola fakt nejaká chyba v tých záchodoch, čo to bolo v tej kúpeľni. Mám to, že kúpeľne, ale... Mám fakt slabé svetlo, už nič nevidím. Baterka sa mi nestiahne, ešte čítiť, že je samopál a takého jediný. Keď by som mohol mať samopál. Zastreliť ho. No to má proste, nevidím nič. Nič nevidím. Strom. Help mi. Slendio, už nevidím. Nedobije sa mi? Nedobije. No to je moc prázdno, skúsim ísť prázdno. Strom. Je tá baterka bliká. Ona mi... Ona mi dorite, ja som sa zakopol som. To je náš koniec. Už končíme. To je strom. Doric. Už nevidíme nič, koniec. Už nám končí baterka. Dáme pani, zomrieme s odsťou. Zomrieme s odsťou. Zomrieme v boji. Zomrieme v boji.
proste vydržíme, poď, Patrka, poď, vydrž, nenájdem ešte piaty, vydrž, Patrka, ty čo, strom, ideme sa vrieť podľa hviezd, ešte mám kusok baterky, no tak musím sa dívať na zem, lebo nevidím už nič. A tu je ďalší oný papírik. Isto. Musí byť. A slenky. Ježiň, fuj. Štyri. Konec. Slenďo, ideš von. Odinštelujem ťa. Je to tam. Dal som polovicu. Dobre, odteraz inštalujem iba Slendermana, kde je svetlo. Proste, lebo tá tma mi robí zle na moju dušu. Yes. Ďakujem, že si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, zanechajte like. Proste so Slendom, 8 page, si konec. Proste ide preč. Už môžeme stiahovať iné sanatórium a také hovadiny. Ale proste s tebou je konec. Ideš preč. Ha, ja som z toho strašne šťastný. Ježiň, pardon. Ja som z toho strašne šťastný. To je slovo. Sloboda demokracie. Referendum 7. Hlasujte. To je asi všetko. Idem asi natáčať ďalej, alebo spať. Alebo sa hrať do pol 5. rána. A potom sa učiť. Krásny zmysel. Dobre, ale to už je vojna videku.